Takže čau, ja vás vítam dnes u ďalšieho videa. A tentokrát ja som natáčal toto video v nedeli, lebo pred 2 dňami my sme dostali nové postele. A tu sú stále tie staré šuflíky z tých starých postelov. A ten postel mal viac ako 10 rokov, ty vole. Ja vám ukážem tie nové postel bližšie, aby ste to dobre videli. Vidíte? To je to tak pekné a moderné, ako Ritz. A tu sú také nenápadné šruby, iba tak schované, ako my. A tu ideme ešte na tejto strane. Takhle to vyzerá sústane. A ešte aj tu. Tu vyzerá úplne dobre. Ja vám ukážem aj pod posťou. Tu vyzerá, že tu nie sú žiadne randomá príšery, ktoré dojdú v noci iba. Ani tí zo FNAFu. Stále sračí. A vieš, čo je na hovno? Že... Povedzte sa, toto robí ten matrac. To čo je? To nemá žiadny zmysel. To je úplne pičovina. Takže ak sa vám toto úplne krátkého páči, dáš like, odber, ešte zvonček veľa toho. Tak čaute ľudia.